My sme písali písaným perom a keď sa niečím pomýlime, tak to vieme aj vygumovať, ale teraz píšeme ako keby takými pierkami. Je to pre nás niečo nové a robíme to radi. Píšem perom, musím a veľmi ma to baví. Je to výborná vec. Musíme si natlačiť atrament do pera a môžeme napísať znak. Žiaci sa vystriedali v štyroch triedách. V každej mali pani učiteľky pre nich pripravené niečo iné. Táto aktivita vlastne je zameraná na to, aby deti si vyskúšali rôzne druhy písma. Je to od písma v staroveku, cez stredovek až po novovek. Takisto rozdiely medzi spojitým a nespojitým písmom. Deti písali, či skôr malovali egyptské hieroglyfy, čínske znaky. Popasovali sa s fenickým, gréckym, latinským písmom. Vyskúšali si azbuku, hlaholiku. Písmenka alebo znaky písali nielen brkom, špachtlou, ale dokonca aj prstom. Podkladom nebol vždy len papier. Práve tu skúšam vlastne toto staroveké písmo. Skúšam to vlastne na tomto piesku, či neviem, že či to je piesok, ale pokúšam sa to tak nejako aspoň sa posnažiť nejaké tie znaky spraviť. A je to ľahšie ako písať klasicky našim písmom? Písaným, no asi ťažšie, hej. No toto je azbuka a pre mňa to je ľahké písmo, ale začína sa to trocha ťažšie. Je to ľahšie ako to písmo, ktorým píšeš ty? No, my píšeme písaným a toto je pre nás niečo nové, ale ja si myslím, že obidve sú ľahké, ale keby sme sa ich mali naučiť, tak si myslím, že by nám to trvalo a museli by sme, aby to bolo také krásne ako písané, že by sme to museli dlho cvičiť. V jednej z tried deti písali komenia skriptom. Mnohí ho označujú za tlačené písmo, ale nie je to tak. Deň husieho brka bol zameraný práve na podporu písania týmto písmom. V e-škole sa ním učia písať tohtoroční prváci. Komenia skript je vlastne nespojité písmo, ktoré sme si vybrali pre naše deti, pre našich prvákov, ktorých sa majú učiť. Len ministerstvo školstva nám to nejakým nedopatrením, veríme, že nedopatrením, zakázalo používať. V tejto škole si myslia, že sloboda výberu písania by mala byť zachovaná. Niekomu môže vyhovovať písať spojitým písaným písmom, niekomu napríklad komenia skriptom. Pre deti je podľa môjho názoru a myslím si, že aj podľa názoru detí oveľa jednoduchšie, pretože si nemusí zapamätať toľko tvarov písma a je veľmi úhladné, mne sa to veľmi páči. Toto je krajšie. Sa to tlačenejším krajšie píše. A píše sa to lepšie, rýchlejšie? No, rýchlejšie sa s tým píše. Komeniou skript v podstate píšeme potom všetci, alebo teda väčšina z nás, či už dospelí, alebo aj deti na tých vyšších stupňoch, vo vyšších ročníkoch, preto oni už voľako spontánne prejdú si z toho klasického písaného písania na taký hybrid tlačeného písaného, čo v podstate komenia aj je.